dáme na chrbát bátok tentokrát s malým dieťatkom, konkrétne s poloročným. A povieme si ešte takú zásadu dávania takýchto malých detičiek špeciálne na chrbát. Väčšinou maminky, keď si vyhodia dieťatko na chrbát, majú takú tendenciu, takto sa vyhrbí. Kvôli tomu, že sa ho snaží nejakým spôsobom pridržať a podobne. Pre dieťatko je toto najhoršia poloha, pretože má tam ako keby taký kopec, na ktorý je položená. Čiže vtedy nahodí polohu chrobáčika, že mu plantajú ručičky, nožičky, cíti sa neisté a preto detičky kričia a necítia sa tak komfortne. Treba vytvoriť ako keby také korítko. Čiže nie takto sa vyhrbiť, ale vystrčíš riťku, kríže dať dole a vlastne dieťatko, keď si dáme na chrbát, no nemáme hrb, máme to takto prekrútený a dieťatko, keď je hore na chrbátiku, má takú ako keby oporu, že ako keby bolo na šmiklavke. Keby padalo, tak stále vie, že niekam môže ísť, nie je v podstate vo vzduchu. Čiže treba sa naučiť túto polohu vystrčiť zadok, brucho dať dole a dieťatko sa tam vtedy bude cítiť komfortne. Pripravíme si šatku a na stred dáme dieťatko. Robíme si podsadenie, vytiahneme vysoko až na brúško a ideme riasiť. Ručičky dovnútra, ak sa bude dať, keď si dieťatko vyberie, tak s tým nič neurobíme. Dobre, chytíme si všetky tri časti. Jeden pruh, druhý pruh, podsadenie do jednej ruky, dáme si to na jednu stranu. Mama, Urobíme hojda, áno. Teraz ako si budeme dávať ruku? Budeme celú tú šatku chytať tou rukou, na ktoré rameno si ideme vyhadzovať. Ja idem vyhadzovať na pravé, čiže pravou rukou. Nemôžem všetky tie tri časti chytiť takto, lebo by som si vykrútila ruku. Čiže musím takto otočiť dlaň palcom smerom ku ramenu a všetky tie tri časti si chytiť. Chytím si tri časti, babetko podoprem krčok a hlavičku a rozhojdám ho, aby sa pobavilo hneď na hovorčke. Hojda, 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 Vedia si ako keby len takto na ramienko a budem si ho postupne dávať stále ďalej a ďalej, aby bolo dostatočne vysoko. Tu mám jeden pás, ten vonkajší a druhý potrebujem ešte prehodiť cez hlavu. Čiže spolu s bábätkom, ako mám na tom jednom ramene. Prehodím si cez hlavu a teraz si ho ako keby takto vysuniem, posuniem a ťahám pás. Po prípade sa ešte naskakujem, ako je potrebné. Bábätko je teraz dosť vysoko a ideme. Podsadenie mi stále zostáva, po prípade si ho môžeme ešte pridržať. Teraz urobím to korítko, aby sa cítil isto. Keďže mám podsadenie, nemusím ho dorovnávať, chytím si jeden pás. Keby si mi podsadenie vyletelo, idem si lemi a dorovnám si podsadenie, že ho prechytím. Dobre. Môžem buď pridržiavať bábätku to podsadenie a celú jeho riťko je jednou rukou sťahovať, ako je komu lepšie, ako sa cíti dobre. Na polovičku, aby mi nepadalo z ramena. Prichytím, čo mám, stiahujem ďalej. Teraz je bábätko už maximálne istené. Štandardne dávame detičkám pre rýchlosť oba pásy dozadu. Keď chceme mať malinké bábätko, ale dostatočne vysoko, nevedeli by sme ruky dať tak vysoko dozadu. Čiže môj tip na takéto uväzovanie je robiť to postupne. Čiže zoberiem jeden pás a pomáham si obidvoma rukami. Štandardne je ukončenie tu na bruchu uzlom. Dvojitým. Ja preferujem ešte ukončenie cez prsia, pretože záťaž potom nie je len na ramena, ale je ešte vlastne pretiahnutá cez hrudník. Tu sú dve ukončenia buď s uzlom alebo bez uzla. Najprv si ukážeme s uzlom a potom bez uzla.
Hotovo. Teraz si ukážeme ukončenie bez uzla, ktorý je vhodný aj na kratšie šatky. Napríklad 4 alebo 5. Podľa toho, ako dokážete, ako je dostatočne dlhá. Čiže nepôjdeme z vnútornej strany, ale z vonkajšej. A tak je hotový. Babička je dostatočne vysoko, všetko vidí. Hotovo.